Dnes môžete vykonať veľký krok k návratu lásky tým, že vyliečite svoj vzťah k sebe. Láska k sebe je kľúčom k tomu, aby ste mali radi iných. Láska sa začína vami, keď bude na láske a úcte založený váš vzťah k sebe, zmení sa váš vzťah ku všetkému živote, vrátane vzťahov s ľuďmi, ktorých máte radi. Aký máte zo seba pocit? Máte sa radi, vážite si a ctíte si sami seba? Ak je vaša odpoveď nie, vysvetľuje tu všetky prípady vášho sklamania. Keď sa nemáte radi, keď si nevážite a nectíte sami seba, umožňujete tým správať sa k vám bez lásky, rešpektu a úcty aj iným ľuďom. Keď sa však naučíte pristupovať k sebe s láskou, rešpektom a úctou, budete to isté očakávať aj od iných. Keď niekto vo vašom živote chce hrať dôležitú rolu, ako váš priateľ či priateľka, manžel alebo manželka, tak už viete, aký typ človeka chcete. Ak taký typ nie je, je to zrejmé a uvedomujete si to hneď od začiatku. Prečo? Lebo ste verní svojej integrite a neklamete už sami sebe. Integrita je totalita vášho ja, je to, aký naozaj ste, nie to, čomu o sebe veríte, alebo čím sa tvárite byť. Keď ste verní svojej integrite, nikdy vedome nepôjdete sami proti sebe. Ste k sebe úprimní a všimnete si, keď je k vám niekto neúctivý a neúprimný. Keď sa k vám niekto správa neúctivo, viete jasne povedať: prestaň, nepáči sa mi, ako so mnou hovoríš. Okamžite si stanovíte hranice, lebo sa nenecháte týrať. Vytvárate si jasný systém hraníc voči ostatným ľuďom a zároveň rešpektujete hranice, ktoré si stanovili oni. Keď chce byť niekto s vami a vy máte radi sami seba, musí tá osoba vychádzať z lásky a úcty, nie zo strachu a neúcty. Ak už ste vo vzťahu, ktorý vás nectí, môžete vstúpiť do obdobia uzdravovania a upratovania, keď ste sa obaja vrátili k láske a úcte. Začnite každý u seba a potom pokračujúc tým druhým. U seba začínate preto, lebo na to, aby ste mohli lásku dávať, musíte ju mať. Ak chcete preukazovať úctu, potrebujete mať najprv úctu k sebe. Vzťah sa musí zakladať na úcte. Keď v ňom nie je úcta, skôr či neskôr dôjde k sklamaniu. Čo mám na mysli úctou? Keď mám s vami vzťah, rešpektujem vaše rozhodnutia, nebudem sa snažiť vaše rozhodnutia riadiť, pretože vás mám rád. Dovolím vám byť takou, aká ste. Nemusím s vami súhlasiť, ale rešpektujem každý váš názor, každé vaše rozhodnutie, lebo vás mám rád takú, aká ste. Zároveň mám v úcte svoj život a nedovolím vám riadiť ho. Keď ma nemáte v úcte, budem vás stále milovať, ale môže to znamenať koniec. Jediným spôsobom, ako zachrániť náš vzťah, je vrátiť sa k úcte, lepšie komunikovať a vytvoriť
nové dohody s novými hranicami. Takýmto spôsobom je možné vzťah napraviť. Láska k sebe je niečo úplne iné ako sebectvo. Sebectvo hovorí, keď ma máš rada, musíš znášať všetok môj emocionálny odpad, musíš znášať všetok môj hnev, posudzovanie, odsudzovanie, šikanovanie a nikdy ma nesmieš opustiť. Hovoriť iným, že ich ľúbite a potom ich týrať, to nie je láska, ale sebectvo. Ako vás môže milovať a zároveň týrať, keď sa vás snažím udržať napriek tomu, že vás týram, to pre mňa nie je láska, ale sebectvo. Láska k sebe vám dáva moc zrušiť všetky lži, ktorým ste boli naprogramovaní veriť, lži, ktoré hovoria, nie som dosť dobrý, nie som dosť pekný, nie som dosť silný, nedokážem to. Ak máte radi seba, nebojíte sa už vyrovnať vo svojom živote so zodpovednosťou, čeliť problémom a riešiť ich hneď, ako nastanú. Prečo? Lebo sa môžete úplne spoľahnúť na seba v tom, že budete prijímať rozhodnutia, ktoré vám budú pomáhať a nikdy nespôsobíte situáciu, ktorá bude pre vás nepriaznivá. S láskou k sebe sa môžete tešiť z vlastnej prítomnosti. Máte radosť za každým, keď sa uzriete v zrkadle a široký úsmev na vašej tvári zväčšuje vašu vnútornú a vonkajšiu krásu. S láskou k sebe sa nemusíte riadiť falošným obrazom dokonalosti ani sa snažiť dokazovať, že si zaslúžite lásku. Keď máte radi sami seba, nemusíte už žiť svoj život podľa názorov iných ľudí. Nepotrebujete, aby vás iní prijímali, ani aby vám hovorili, aký ste dobrý, lebo to viete. Keď máte radi sami seba, nebojíte sa o lásku deliť, lebo vaše srdce je otvorené do Korán. Dnešok môže byť dňom, keď zažijete svoju krásu. Dnešok môže byť dňom, keď sa znovu spojíte so svojím duchom a dáte najavo všetku lásku svojho srdca. Zamerajte pozornosť na to, čo v tejto chvíli cítite. Preciťujte túžbu žiť, túžbu po láske a radosti, túžbu tvoriť niečo úžasné, o čo by ste sa mohli podeliť s ostatnými. Vašim najväčším poslaním je urobiť nielen seba šťastným, ale deliť sa o svoju lásku, radosť a šťastie s druhými. Vytvorme teraz ďalšie spojenie lásky s našim Stvoriteľom, Bohom. Preciťujte, ako tieto slová vychádzajú priamo z vášho srdca k tomu, kto vás stvoril, k Bohu. Modlitba za lásku. Dnes mi, Pane, pomôž prijať sa takého, aký som a bez súdov. Pomôž mi prijať moju myseľ takú, aká je, so všetkými jej emóciami, nádejami a snami a mojou jedinečnou osobnosťou. Pomôž mi prijať moje telo také, aké je, so všetkou jeho krásou a dokonalosťou, alebo aj chybičkami. Dnes, Pane, zbav moju myseľ emocionálneho jedu, seba posudzovania,
seba odsudzovania, aby som mohol žiť v miery a láske. Nech je moja láska k sebe natoľko silná, že sa už nikdy nebudem odmietať a nebudem sabotovať svoje vlastné šťastie a osobnú slobodu. Daj, Pane, aby som sa mal rád a prijímal sa bez súdov a odsúdenia, lebo keď sa súdím a odsudzujem, nachádzam na sebe veľkú vinu a potom veľkú potrebu neustále sa trestať. S mocou lásky k sebe nech sa všetky moje vzťahy zakladajú na láske a úcte. Pomôž mi, Pane, zbaviť sa potreby hovoriť iným, čo si majú myslieť, aký majú byť. Umožni mi prijímať ľudí, ktorých mám rád, takých, akí sú, bez súdov, bez odsúdenia, pretože ich odsudzujem a obviňujem, zisťujem, že sú vinní a potom ich potrebujem trestať. Pomôž mi, Pane, milovať všetko, čo si stvoril, bez akýchkoľvek podmienok, pretože keď odmietam Tvoj výtvor, Pane, odmietam Teba, môj milovaný Bože. Dnes mi, Pane, pomôž znovu začať život so silou lásky k sebe a k druhým. Pomôž mi objavovať život, preberať riziko a mať sa rád bez výhrad. Umožni mi otvoriť srdce láske, ktorá je mojím dedičstvom, aby som sa o ňu mohol deliť všade, kam pôjdem. Amen. Vzdanie úcty fyzickému telu. Fyzické telo je ako zviera, ktoré je nám úplne oddané, berie nás všade, kam chceme ísť, poskytuje nám všetky radosti života, jedenie, pitie, či len pobehovanie po pláži a hru. A čo robíme my? My svoje fyzické telo týrame, súdime ho, odsudzujeme ho, hanbíme sa zaň a ono veľmi trpí. Nikto netýrá naše fyzické telo viac ako my sami. Lepšie ako so svojím telom zaobchádzame s vlastným psom alebo mačkou. Sme tí, čo nie sú oddaní svojmu telu. Mal som vo zvyku po celý čas súdiť a odsudzovať svoje telo. Keď som ho videl v zrkadle, zvyčajne som si pomyslel: ach nie, nepáčiš sa mi. Viete si predstaviť, aké sebecké je nemať rád vlastné telo, ktoré pre vás robí všetko, čo môže? Dnes svoje fyzické telo milujem. Vôbec sa zaň nehanbím. Som k nemu štedrý a dávam mu všetko, čo potrebuje. Vaše fyzické telo vás má rado bez výhrad. Ešte aj vtedy, keď ho súdite, odsudzujete, keď ho odmietate a nepáči sa vám, vaše telo je vám úplne verné. Aj vtedy, keď starne alebo chorľavie, robí stále to najlepšie, čo vie. Už len toto vedomie stačí na to, aby sa vám srdce naplnilo vďačnosťou za dar vášho fyzického tela. Navrhujem, aby ste dnes so svojím fyzickým telom začali úplne nový vzťah. Navrhujem, aby ste sa k svojmu fyzickému telu správali práve tak, ako by ste sa správali k milovanému človeku vo svojom živote. Prestaňte sa k nemu správať sebecky a dávajte mu všetko, čo potrebuje pre svoje zdravie
a šťastie. Dokážete to? Dnešok je nový deň. Váš nový začiatok prejaviť svojmu fyzickému telu vďačnosť za všetko, čo pre vás robí. Keď sa ho naučíte milovať, môže sa každá vaša činnosť stať obradom vďačnosti, v ktorom naplno vyjadríte radosť z toho, že ste nažive. Každé umytie vlastného tela môže byť modlitbou vďaky k Bohu. Každé jedlo môže byť viac než modlitbou, môže byť oslavou Boha, oslavou života, lebo dávate potravu Bohu, aby mohol pokračovať život. Počínajúc dneškom, môžete zmeniť vzťah k svojmu fyzickému telu a zmení sa vám celý váš život. Modlitba za fyzické telo. Dnes, Bože môj, môj stvoriteľ, sľubujem uzavrieť novú dohodu so svojím fyzickým telom. Sľubujem, že ho budem milovať bez výhrad, ako ono miluje mňa. Sľubujem, že ho budem chrániť a starať sa on. Svoje telo už nikdy nebudem odmietať, osudzovať, trýzniť, týrať, ani sa za neho nebudem hanbiť. Nebudem sa hanbiť za to, ako vyzerá. Odteraz budem svoje fyzické telo prijímať také, aké je. Budem sa z neho tešiť a budem vďačný za všetky radosti života, ktoré mi poskytuje. Odpusť mi, Stvoriteľ, že som veril toľkým lžiam o svojom fyzickom tele. Pane, milovaný Bože, odpusť mi, že som súdil na základe falošného obrazu dokonalosti. Odpusť mi všetko, čo sa mi na mojom fyzickom tele nepáčilo. Dnes mi, Stvoriteľ, pomôž uvidieť svoje fyzické telo ako živý chrám, v ktorom Ty, milovaný Bože, prebývaš. Pomôž mi rešpektovať svoje telo, mať ho rád a ctiť si ho. Viem, že správať sa s rešpektom, láskou a úctou k svojmu telu znamená rešpektovať, milovať a ctiť si Tvoj výtvor, môj milovaný Pane. Pomôž mi, Stvoriteľ, dať svojmu fyzickému telu všetko, čo potrebuje, aby mohlo žiť v dokonalom zdraví, šťastí a harmonii s Tebou, môj milovaný Otče. Amen.